Trenčiansky samosprávny kraj v spolupráci s Národnou transfúznou stanicou organizovali už po 12. krát kvapku krvi. Prišla som dnes preto, pretože moja kolegyňa sa rozhodla, že sa dnes z nej stane prvodarca, tak som ju prišla tak akože morálne podporiť, pretože ja som dlhoročný darca krvi, ale dnes mi termín nevyšiel, pretože som darovala krv pred asi 2,5 mesiacmi, takže ja si musím ešte na ďalší odber počkať. Ženy môžu darovať krv maximálne 3-krát do roka, každé 4 mesiace, kdežto muži majú výhodu, tí môžu ísť darovať krv každé 3 mesiace. Ja si myslím, že treba ľuďom pomáhať a prišla tu mi teda myšlienka, že boli sme vyzvaní zamestnanci, teda či sme ochotní pomôcť teda iným ľuďom, ktorí teda túto vzácnu tekutinu potrebujú, tak som povedal, že áno, že ja aj v minulosti som krv viackrát daroval, takže bežne chodím darovať krv. Po ukončení situácie s covidom sa pri kvapkách krvi vrátilo všetko do starých koľají. Máme krvné skupiny 0, Ačko, Bčko a Abčko a faktory RH faktor negatívny a pozitívny. Najviac krvi zrejme je 0 RH pozitívnej, najmenej je Abčko a Ačko. Transfúzie krvi denne odoberieme približne 50 až 100 darcov krvi. Odberu krvi sa účastnili predseda kraja Jaroslav Baška. Je to tu na župe už prím 12. krát, kedy sa organizuje takto kvapka krvi. A chcem poďakovať aj Národnej transfúznej stanici tu v Trenčine, že nás nikdy teda neobídu, keď požiadame, a dnes to bolo naozaj veľmi, veľmi dobré, veľmi rýchle, bezbolesné, keď to tak môžem povedať, a chcem požiadať aj ďalších ľudí, aby prišli darovať krv, možno aj tí, ktorí ešte v živote nedarovali, nemusia sa ničoho báť. Vie sa to pekne odobrať tá krv a nech prídu zachrániť naozaj tie ľudské životy, ktoré treba. Za tých 12 krát organizovania kvapky krvi sa na Trenčianskej župe odobralo až 250 litrov cennej tekutiny. Radovan Masár, Televízia Pohoda.